Deti, vitajte. Niečo vám poviem, počúvajte. Keď Gašparko sviatok mal, usporiadal karneval. Pozval krdel zvieratiek. Pohyb, to je vzácna vec. A tak, milé deti, pustíme sa do zábavy. Všetkých zveme na tanec, nebuď žiadny lenivec. Kačalaba, kača, kač, nemám oči, len prepláč, ja som borec, nie vňukáč, kač, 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 kačalaba, kača, kač, aj ty nie si zelenáč, naučíš ma svoj lepkáč, kač, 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 kač. Kači, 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 kač, nie som cesto na pekáč, ak si borec, tak si skáč, kač, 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 kači, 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 kač, naučím ťa nemázač, ako tancuje se kač, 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 kač. Paráda, da, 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 paráda, da, da. Kikiri, kikiri, letia o tebe chýri. Prestaň, lebo sa pírim, rim, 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 rim. Kikiri, kikiri, nech sa nálada šíri. Poď dokola, tri, štyri, ri, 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 ri. Kotko dáda, kotko dák, tancujem veľmi rada. Kto krepčí sa neháda, dá, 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 dá. Kotko dáda, kotko dák, jedna pusa na zobák. S tebou je to paráda, dá, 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 dá. Paráda, dá, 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 dá. Čarára, čim, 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 prečo sa ti nepáčim, teraz ti to prepáčim, čim, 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 čarára, čim, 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 ako sa ti zavďačím, tak si s tebou zatančím, čim, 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 čim. Čipčili, či, čipčili, ty si tak roztomilý, ukáž, čo ťa učili, li, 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 li. Čipčili, či, čipčili, roztancujeme žili, veď sme si zaslúžili, li, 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 li. Paráda, da, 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 da. Viete, ako sa volal tento tanček? Áno, kačací tanec. Telo máme rozcvičené, krvička nám dobre prúdi, pustíme sa do roboty. Dnes nás čaká nové písmenko, nazýva sa K. A tak najskôr vyrobme si milé chutné kuriatka. Zoberme si rolku z papiera, prerobme ju na žlto, pridáme očka, vlásky, zobáčik a už je to hotovo. Nech sa páči a poďme vyrábať spolu. Na kuriatko potrebujeme papierovú rolku, nožničky, lepidlo, žltý a oranžový papier. Ak nemáme farebný papier, použijeme biely a ten si vymaľujeme ako potrebujeme. Na očká budeme potrebovať čiernu fixku, alebo použijeme hotové.
Už sme dnes spomínali karneval, kačací tanec, kuriatko. Ako tak pozerám, všetky tieto slová majú rovnaké začiatočné písmeno. Presne to, ktoré sa dnes naučíme čítať. A nie len to. Ukážem vám aj, ako správne napísať tvary písmena K. Na obrazovke už vidíme všetky tvary písmena K. Poďme si ich pomenovať. Veľké tlačené K. Malé tlačené K. Veľké písané K. Malé písané K. Aby sme si dobre písmenko zapamätali, poďme si ho hľadať v nasledujúcej básničke, ktorú vás poprosím, deti, aby ste sa naučili potom naspamäť. Kukurica, pšenica, pchá sa káčer, kačica. Kukurice fúra, napchá sa aj kura. Poďme hľadať v prvom riadku písmeno K. Hneď v prvom slove máme dve písmená K. V druhom riadku máme v predposlednom aj poslednom slove písmeno K. V treťom riadku máme v prvom slove dvakrát písmeno K. A v poslednom riadku máme v poslednom slove písmeno K. Verím, že tvary písmena K si už budeme dobre pamätať. Teraz sa poďme naučiť čítať slova s týmto písmenom. Budeme ich mať na obrazovke, ja vám ich vždy prečítam a vy ich po mne prečítate znova. Koník, koníkovi, kujem. Poďte vy, deti. Koník, koníkovi, kujem. Podkova, kopito, kopítko. A teraz vy, deti. Podkova, kopito, kopítko. Kladivo, kladivko, podkujem. A teraz vy, deti. Kladivo, kladivko, podkujem. Deti, a teraz hádanka. Kto kuje podkovu koníkovi na nohu? Môžete mi to slovo napísať, alebo ho vyjadriť kresbou. Vaše odpovede mi prosím pošlite fotkou. Ďakujem. A teraz vám ukážem, ako správne písané K napísať. Veľké aj malé. Pokojne sa vo videu deti vráťte aj niekoľkokrát späť, pokiaľ si dobre nezapamätáte, ako tieto písmená správne napísať. Thank you.
Na záver sa ešte zahráme. Na obrazovke budete mať vety, ktorých sú ale pomiešané slová. Vašou úlohou ich bude správne zoradiť a napísať do zošita. Nezabudnite, že na začiatku vety musí byť veľké písmeno a na konci bodka, výkričník alebo otáznik. A ja sa na teraz s vami rozlúčim a teším sa na budúce. Ahoj!